Ahoj námorník. Pozývame ťa už tento piatok 13.9. na Brezovej ulici pri Spojenej škole o 17:00 na nábor vodných skautov a skautiek. Stretneš tam veľa nových kamarátov, zažiješ kopec zážitkov a získaš nové skúsenosti. A to hlavné, spoznáš svoje limity a hranice, ktoré sa v skautingu snažíme rozvíjať. Preto, ak sa chceš stať vodným skautom alebo skautkou a zažiť prvky vodáckeho programu nielen na súši, vidíme sa tento piatok 13.9. na Brezovej ulici pri Spojenej škole o 17:00. Pridaj sa k nám! Tešíme sa na teba. Salva Omnes!